Ľudia, ako už mnohí možno viete, tak sa mi podarilo získať 8 Ultra Chaos dropov, no dneska ešte dokonca jeden a pokiaľ ťa zaujíma, akú taktiku som používal, alebo ako som ich otváral, tak toto video určite pozeráš do konca. No a môžem vám ukázať, ako to prebiehalo včera. Ľudia, tomuto nebudete veriť, ale ja mám 8 legendárnych chaos dropov a ja som tak teším sa, čo mi z toho padne, poďme si to otvoriť a ľudia, my máme ultra, takto som ešte nikdy nestal, ľudia, my máme ultra, super, poďme, my máme ultra, poďme, hypercharge na oného mistra Pia, Ems Buffy, hyper, cold hyper Buffy, a čo to ešte máme? Fang Hypercharge, no super, poďme. Juj, ľudia, my máme tento skin na Penny, yes, pekne, máme ju, Pop Penny. Juj, ľudia, my máme ešte na Dynamika s tými syrami, jus, super. Juj, ľudia, my máme Gina, yes, máme Gina, ľudia, pekne, ideme plné bomby. Jej, Chestra, ľudia, my máme Chestra, ľudia, tak toto je môj najlepší deň, ľudia. No to bolo ale včera a dneska to bolo takto. Ľudia, dnes sa mi podarilo získať ďalší Ultra Chaos Drop. Pozrite sa, ako to prebiehalo. Najprv som mal, že takto mytický, potom takto, že Legendary. A potom takto som ešte pár klikal a už mám Ultra. A z tohto Ultra uvidíte, čo mi padne. Počkajte chvíľu. No a poďme sa otvoriť. Poď. A čo mi padne? Ľudia, my máme Artyho. Super, máme Artyho, ľudia. No ľudia, teraz vám môžem povedať, akú taktiku ja používam. Ja to robím tak, že ja klikám buď pravý horný roh, alebo pravý dolný roh, alebo ľavý horný roh a ľavý dolný roh. No proste, ak klikám to pomaly, že kliknem hore a potom sekundu počkám a dole potom. No a do komentárov mi napíšte, či sa možno niekedy podarilo získať Ultra Chaos Drop, tak raz to prečítam, no a čau.